Pošli prvýkrát, hej. A teraz ako pár dní vojdu stáďal. Majiteľ predajne je v šoku, ani nie pred mesiacom ich vykradli cez vysekanú dieru v stene. Omietka nestihla uschnúť a zlodeji prišli novým otvorom asi o meter ďalej. Zmizli cukrovinky, alkohol, peniaze, aj meso za viac ako 70 000 korún. Tak asi okolo 140 kg mesa tu nabolo. Zlodeji sa pri vysekávaní diery do múra poriadne zapotili a preto rozbiť takéto dvere už bola pre nich úplná hračka. To je boli košiky, čo z mrazákov, proste všetko bolo, kalenky, horálky, všetko bolo na zemi porozadzované. V Rovniciach vie o ochrane majetku každý svoje, ani majiteľ mesiarstva nenechal nič na náhodu. Má plot so snatým drotom a za plotom troch štekajúcich psov. Čo vidíte, jak vo Svenčime. Na mužku si teda vzali jedinú nechránenú stenu, no museli mať poriadnu guráž. Takúto dieru tu vysekali len pár metrov od hlavnej cesty, a to rovno pod oknami nedalekej bytovky. No zdá sa, že pod lampou je najväčšia tma. A ako to v takýchto prípadoch býva, nikto nič nevidel, nikto nič nepočul. Viete čo, ja bývam úplne v rohu a práve premyšľam, že to je úplne zvláštne toto. Možno, že aj ľudia sa proste boja povedať, hej. Pod svetom najväčšia tma. Obchodníci v Jarovniciach dvíhajú varovný prst. Za mesiac je to už 5. prípad lúpeže. Za obeť padli aj kvetinárstvo i miestny bar. Prípady zatiaľ nie sú objasnené, ale polícia na nich intenzívne pracuje a po pachateľoch pátra. Zvažujeme, či vôbec nedáme kamerový systém v obci. Z Jarovnic pre televíziu JOJ. Vladimír.